Dobrý deň. Akorát pripravujeme zákazníkový model Zumav K7 NC300, kde je vodou chladený motor s výkonom 31 koní. Jedna z vecí, ktorá zahŕňa prípravu, je kontrola hadíc chladenia, pretože od výroby je tu problém, že táto hadica, ktorá ide z chladiča smerom k motoru, je veľmi blízko parobomby, čo z dlhodobého hľadiska by začalo robiť problémy. Nie, že možno, ale určite. Takže upravujeme ho, posúvame ho ďalej. A takisto je tu podobný problém, alebo ten istý problém pri prírube výfuku, kde tá hadica je extrémne blízko. Teraz to už je posunuté, nevidno to z tohto uhla moc dobre, ale už je to dosť ďaleko. Takže pokiaľ ste tento model zakúpili niekde inde, skontrolujte si to, pretože časom sa vám tá hadica určite prepálí, prederie a vytečie vám chladiaca zmes. My tam dávame po vypustení kvalitný motul, ktorý veľmi dobre odvádza teplo, čiže motorečka bude pripravená. Pokiaľ vás tento model zaujal alebo zaujíma, kľudne si ho pozrite na našej stránke originalvios.sk. Dúfam, že vám táto informácia pomohla. Dovidenia.